Prieskumom sa nedá veriť. My sme si robili prieskumy k dnešnému dňu. Mám takmer 19%, a k dnešnému dňu sa vzdal pán Danko, ktorý tiež pokrýva určitú časť voličského spektra. Poďme teda k tým. Európska únia tým, že uvaľuje sankcie na Rusko, že je za dodávanie zbraní do vojnového konfliktu, porušuje aj medzinárodné zmluvy. Aj naši štátni funkcionári, ktorí hlasovali za dodávky zbraní, za peniaze do vojnového konfliktu. To všetko je v rozpore s našou ústavou a zmluvným právnym stavom Európskej únie. To len treba povedať nahlas. Císar je nahý. Fungovali, myslím si, že to bolo takmer 20 rokov. Ste kritikom Európskej únie. Poďme teda k tým. Európska únia tým, že uvaľuje sankcie na Rusko, že je za dodávanie zbraní do vojnového konfliktu, porušuje aj medzinárodné zmluvy. Aj naši štátni funkcionári, ktorí hlasovali za dodávky zbraní, za peniaze do vojnového konfliktu. To všetko je v rozpore s našou ústavou a zmluvným právnym stavom Európskej únie. To len treba povedať nahlas. Císar je nahý.